Čaute, tu je Gamer TV, tu je Outlast obrázok. Chcem dopovedať tomu, že budem to natáčať po 5 lajkoch, chcel by som to natáčať, ale k tomu potrebujem viac odoberateľov a viac lajkov na videá. Teraz to už točím z Open Broadcaster ROM, to už bude lepšie. Tá sorry za to, že prišiel mi dačo na Facebook. No, po 5 lajkoch začnem hrať Outlastík série s Chucky Gamerom, ktorý budem po maďarsky natáčať, s Notclickom po slovensky a sám po slovensky. Tak, 5 lajkov začnem videa robiť na Outlast. Prvá séria samostatne a potom uvidím. Prvá séria nebude taká dlhá, 12, 13, tak 15 minút. Alebo možno, že 20. Dávame toľko. Keby som sa nezlakol v tejto hre, tak je za to, že som už videl na to gameplaye. No, tak toľko by som chcel. Tomuto 5 lajkov si poprosím, viac odoberateľov. Ak sa vám video páčilo, tak like. Ak nie, tak dislike, ale prosím len like. Tak tu bol s vami Gamer TV. Čaute.